Yorick. Martha! Moja. Prišiel som ťa navštíviť. Utekaj! Áno. Pozor, rád! Áno. Poď. Myslel som, že býva s Andrejom. Aj tu je to pekné, nie? Je to tu naozaj pekné. Vezmete sa? Možno. A mňa necháte bývať tam? Tu je teplejšie. Tam by dieťatko prechladlo. Vieš? A možno by zomrelo. Ale čo to hovoríš? Tu môže spadnúť z výšky a zabije sa. Zabije sa a bude po šťastí. Poď. Prečo nič nevravíš? Si urazený? Miluješ Andreja? Na mňa si zabudla.